Ani tak nie úplnou náhodou sme zás v Košutke, čo je bike park kúsok od Hriňovej. Ako vidíte, máme zdravých minus 5 stupňov, takže trať je úplne vymrznutá. Lajny sú tvrdé, tak sme sa naobliekali obdobne ako na lyžiach. Ja by som to asi povedal tak, že celkom nám ide karta. Ráno bolo vonku minus 9, čiže podmienky viacej prajú určite lyžovaniu a snowboardu ako bicyklovaniu, ale ako môžete vidieť, tak sneh na Slovensku nie je, tak sme sa rozhodli ešte pustiť do prevádzky bike park. Ako isto vidíte, v pozadí je poma. Každému sa tá Tatra poma spája trošku so snehom, s lyžami. My bajkeri sme si našli aj neuplatnenie pomy. Teda aspoň my bajkeri, čo nemáme e-bajky, nás tá poma ťahá hore na kopec a v tomto prípade je využiteľná veľmi dobre. Aj v týchto zdravých minus 5 stupňoch, kedy sú v podstate tie chodničky tu na tie traily plné cyklistov. Vidíme tu od tínedžerov cez tú strednú vekovú kategóriu až po naozaj takých zrelých pánov, ktorí si to tu užívajú a ja môžem k tomu iba povedať, že je to tu dnes úplne perfektné vzhľadom na to, že nie je blato, je tá teplota taká, že stále sa dá. Rozdiel v bicyklovaní oproti, dajme tomu, augustu je určite v tom, že človek musí byť viacej oblečený, ale je to asi viac menej všetko, keďže tie trate boli tvrdé a spevnené už predtým, čiže sú tvrdé aj keď je plus 30, budú tvrdé aj keď bude vonka minus 10. Bežného užívateľa to trošku možno odrádza taký ten strach z neznáma, že nevie, do čoho ide. Už človek, keď sa pozrie na tú pomu, tak má možno z toho trošku strach, že ako na to nastúpim, ako ma to vyťahne hore, pomôže mi tam niekto. Sú to otázky, ktoré sú na mieste, ale každý sa to bojí opýtať, takže ja môžem povedať, že je tu super obsluha na pome, dá sa viacerými spôsobmi ten bicykel s tým jasom dostať hore. Čo sa týka náročnosť trati, tak nájde si tu naozaj každý. Pre tých začiatočníkov by som odporúčil modrú trať, v podstate keď idete hore pomou, tak doprava. Je to celé, akože pán Boh zaplať, super spravené, tie zákruty sú parádne klopené, je to pomerne bezpečné, dá sa to aj s nejakým miernejším brzdením naozaj. Nazdar. Preklopili sme sa do poslednej tretiny novembra. Stále je to však počasie, ktoré sa dá, aj keď niekedy tak nevyzerá človek, keď ráno pozrie vonku z okna a vidí, že minus 7, tak moc to na ten bicykel neťahá. Ale už potom okolo tej 10, keď to slnečko začne vychádzať, naozaj človek sa trošku lepšie oblečie a dneska tu jazdia chalani aj v kraťasoch dokonca. Takže naozaj je to iba o tom, či človek chce. Na druhej strane lyžiari tiež jazdia aj vo väčšej zime a ten bicykel zase od toho nemá moc ďaleko, čo sa týka konkrétne týchto podmienok tu na. Takže naozaj ja môžem za seba povedať, že jedny dlhé nohavice, jedny kraťasy a čo sa týka vrchu, tak úplná klasika ako na jeseň, hej, že nejaká zateplená vestička, na to bunda. Človek je stále v pohybe, netreba sa báť ani na tej pome. Toto je taký svah, už to asi nevidíte, lebo nám slniečko pomaly zapadá, ale ten svah je nasvietený celý deň slniečkom, takže dá sa krásne pojazdiť a vôbec sa netreba obávať toho, že... Samozrejme, ak sa zasedíte tu na teraske, tak vanko sa bude, ale treba jazdiť.
Pár rokov dozadu bolo ešte na Slovensku asi nemysliteľné, že by lyžiarske stredisko fungovalo cez zimu nejak inak ako pre lyžiarov, ale celá tá doba sa posúva niekde inde. Za prvé je oveľa teplejšie ako bývalo, za druhé celkovo tie bicykle sa dostali do povedomia oveľa viac ako niekedy boli a vlastne aj ten záujem o to bicyklovanie je niekedy, by som povedal, že možno aj 50/50. Chodíme sem cez zimu aj na snowboard, aj na lyže a niekedy je to fakt také, že tých ľudí na lyžiach veľa nie je. Tak uvidíme, ako bude zima pokračovať a je možné, že do budúcna to na Slovensku dopadne tak, že v lyžiarskych strediskách sa budú bicyklovať ľudia celoročne.